Dobrý deň. Dnešný komentár bude na tému Bratislava a pán primátor Valo. Pamätáte sa pred voľbami? Bratislava mala byť nová Viedeň. Však Matúš Valo nám tu sľuboval mesto snov. Efektívne, transparentné, moderné. No a kde sme dnes? V roku 2025 je Bratislava na chvoste všetkých krajských miest s trápnym C- hodnotením. A dlh mesta? Takmer 49% príjmov. Záväzky po splatnosti 1,6% a stále nám stúpajú. Školy sa nám v Bratislave rozpadávajú. Doprava je jeden veľký chaos a verejné priestory polovičné a často nedokončené. A Valovo veľké riešenie na tieto problémy zdvihol dane na ubytovanie a na nehnuteľnosti. Nehnevajte sa, to je ako lepiť diery v Titaniku žuvačkou. No a na druhej strane potom tu máme krajské mesto Trenčín s primátorom Ríšom Rybničkom. Dlh len 14,3%, žiadne oneskorené záväzky a slušné B- hodnotenie. Ako to robia? Jednoducho rozmýšľajú. Žiadne šialené úvery, žiadne zvyšované daní a jasné priority. No a čo Bratislava? Topí sa na úveroch, ktoré nás tlačia na dno. A tá sľubovaná transparentnosť? Škoda reči. Skôr neprehľadný rozpočtový bordel. Primátor Valo nám tu pred voľbami sľuboval mosty k budúcnosti, ale postavil len mosty do dlhového pekla. Myslím si, že Bratislava si zaslúži viac ako pekné reči a vlastné dlhopisy. Celý môj komentár nájdete na www.sita.sk, odkaz na link dolu v mojom komente. Prajem pekný a úspešný deň každému.